Musím povedať, že som veľmi rád, že je záujem zrevitalizovať osobný prístav, pretože tento priestor si vyžaduje novú kvalitu. Pozná to každý, kto ide okolo. A pre mňa ako primátora je potešiteľné, že tá nová kvalita v tom projekte naozaj obsiahnutá. Význam pre Bratislavu to bude mať ten, že budeme mať zrevitalizovaný osobný prístav a okrem toho tu pribudne dôležitý aspekt, ktorý sa týka vzťahu Bratislavy a Viedne. Má tam byť vlastne taká brána smerom do Viedne, tak ako vo Viedni nájdete bránu do Bratislavy, práve na ramene Dunaja. Tu nám má pristávať Twin City Liner. Má tam byť vybudované zázemie pre turistov, ktorí prídu z Viedne, čo si myslím, že je mimoriadne dôležité pre mesto. Čiže kvalitný osobný prístav a brána Gate to Vienna, tak ako sa to nazýva po anglicky, brána do Viedne, to budú tie prínosy pre mesto Bratislava. Pre mňa tá promenáda má veľký význam, pretože promenáda medzi Euroveou, mostom Slovenského národného povstania a River Parkom, to je vlastne pýcha Bratislavy. Tento priestor si v budúcnosti predstavujem, že bude celý zrevitalizovaný, že to bude miesto, kam budú radi chodiť Bratislavčania, ale aj turisti. A tú časť, ktorá sa týka osobného prístavu smerom ku Starému mostu, to je to, čo prináša tento projekt a myslím si, že je to dôležité ohnívko v celej tej reťazi postupnej revitalizácie celého nábrežia, ktoré bude tvoriť atraktívny verejný priestor, typický práve pre naše mesto. Som rád jednak ako občan mesta, ale aj ako primátor, že sa do tohto priestoru púšťa jeho vlastník. Mesto bolo nápomocné pri posudzovaní projektu a ja pevne verím, že tam naozaj vznikne nová kvalita nielen pre bežcov, ale aj pre pešiakov, ktorí sa pôjdu prejsť na promenádu, pre rodiny s deťmi, ktoré využijú tie primáhle priestory a že tam vznikne aj atraktívny kontakt s Dunajom, pretože tam budú pristávať lode, ktoré tvoria súčasť nášho mesta, či to chceme alebo nechceme. My by sme v budúcnosti chceli Dunaj využívať vo mnoho väčšej miere, ako sa to darilo doteraz a práve atraktívny verejný prístav nás bude k tomu pozývať. Musím povedať, že tie vizualizácie, ktoré som videl, vyzerajú naozaj veľmi atraktívne. Niekto sa môže opýtať, či patrí do toho priestoru hotel, ale myslím si, že áno, nech je tam aj takáto nová funkcia, ktorá tam prinesie turistov, ktorá tam prinesie vlastne financie potrebné na to, aby sme mohli revitalizovať tie ostatné priestory. Čiže práve to, že ten projekt je nakreslený pekne, že je urobený tak, aby naozaj zvyšoval kvalitu toho priestoru, do ktorého je zasadený, to je pre mňa ten prínos, ktorý tiež v tomto úsilí vítam. A myslím si, že je veľmi dôležité, že sa robí kvalitná architektúra na mieste, ktoré je pre Bratislavčanov mimoriadne